Je rok 2087 a ja mám 83 rokov. A toto je môj denník. Mike, ak čítaš tento denník, už som asi mŕtvy. Ale v tomto denníku je zapísané všetko, čo sa udialo za posledných 5 rokov. 1. januára 2082. Nasedol som do svojej limuzíny a šiel som k lekárovi. Bolo mi zle. Pretože toto mala za následok tá zlá 3. svetová vojna. Detstvo ti úplne pokazila a ešte aj kazí, pretože keď toto čítaš, je ti 8 rokov. Mal som riadne znečistené plúca, lebo všade bol prach a škodlivý plyn. Každý zdravý jedinec musí mať masku s kyslíkom. Okrem teba, Mike, lebo ty nie si v Amerike, ale v Brazílii. Prišiel som k lekárovi, ale on tam nebol. Zrazu som z ulice začul strašný rev. Vyšiel som von, aby som sa pozrel, čo to je, a zrazu som uvidel lietadlá, Američanov a Nemcov, a to zvádzajú boj, a jedno lietadlo, bohužiaľ, zasiahlo moju limuzínu, a kým by prišiel môj druhý šofér, bolo by už neskoro. A tak som pomaly odchádzal, lebo na tom priestranstve som bol iba ja. Nechcel som, aby ma Nemec zabil. Skryl som sa teda za dom a čakal. Ale keby som vedel, že za domom sú nejakí lotri a zbijú ma, nešiel by som tam. Prebudil som sa ráno na ďalší deň v nemocnici. Rýchlo som podpísal revers a šiel som domov. Vo vile ma čakal tvoj otec, lebo keď sa dopočul, čo sa mi stalo, rýchlo ku mne priletel. 2 dní sa o mňa staral a potom odletel. 16. januára 2082. Ráno ako každé iné. Káva, raňajky, noviny. Ale ja som cítil, že niečo nie je v poriadku.